Kokos, počúvaj, 6-krát ich upozorňujem a myslím si, že aj celé Slovensko. Ja nemôžem variť v relácii bez servítky. Tak to otvorme, takto to otvorme, čo vy na to. Vítajte v obývačke Refresheru. Ako ste už teda stihli spozorneť a zachytiť, tak môjim hosťom bude Marek Fučík. Ahoj. Ahoj, čau, čau. Na zdravie. Trebašte voda. Tomu musíš upozorniť. Raz som sa na zóne napil vody a to som sa dovracal aj so spevákom Koníkom rovno tam. Fučo, poďme asi takto. Ako ťa volajú bežní kamaráti, keď chodíte vo? Fučo, no Fučo. Ja nemám vymyslenú prezivku, lebo myslím si, že ľudia, čo si dávajú vymyslenú prezivku, majú problém so sebavedomím. A to by im pomohla kniha, on sa volal, že Paul McKenna, volá sa to, že okamžite sebavedomie. Je to hypnoterapeut a tam by mali hľadať svoje... Ja si nemôžem dať prezivku, ne? Však čo si dám? Či ti zavolám, že som Čierny mor? Zavolaj tak, mi, prosím ťa, 300 ľuďom. Mal si Mariňaka, to bola prezivka, alebo to nebola prezivka? To mi dali ľudia, pretože ja som dva štáty uviedol do toho, že som s prepáčením, poviem to ulične a neurazdia sa na to, pretože som s nimi vyrastal, že som poloretardovaný cigáň. A český Blesko mne napísal, že šilhavý burán dela ostudu Slovensku. Ja som dva štáty uviedol do toho, že som poloretardovaný cigáň. Že toto človek nemohol zahrať. Ja som to dal úplne prirodzene. Bol útorok a myslím si, že to boli také, že poobednejšie hodiny. Bola to ani čas, že by som išiel víkendy alebo tak. Ja som ich mal väčšinou predĺžené. Takže... Tak ale že dobre, že si to vedel zariadiť tak, aby si mohol mať predĺžené víkendy, nie? Ne, to nikdy nevieš zariadiť. Či to tak prišlo proste? Keby som to mohol rozprávať, že odkiaľ to prišlo a jak to prišlo, to nemôžem, ale najhoršie na tom, že fakt som tam nemal prsty, že to bolo také náhodné, no. Ale to by som potom akože rozvinul najskôr, že není to dobré. Myslím aj mladým, že by som to hovoril, jak starý kokot, jak sa hovorí, že není to dobrý deal proste ísť toto testov a tak a dá rozprávať to človek, čo si to veľa odsral. S veľa ľuďmi a bol, tak v skrátke to uzavriem, túto slnečnú sústavu mám už dávno obehanú. Takže by som vedel povedať, že jak sa majú veci. Dobre, však budeme sa baviť, len ja mám o toto čo... Jasné, na to som tu, že budeme sa baviť, ne? Však... Presne tak. Frajerke som povedal, nech ide na wellness, ne? Na víkend. Počuť, koľko percent vecí ty, keď povieš za deň, myslíš vážne? Že, jak by si to odhadol, truba? Ešte je dobrá otázka. Ja som vždycky naopak, keď máš niekedy že opačné garde, keď boxuješ alebo tak, väčšina ľudí si myslí, alebo keď sleduje niekoho, že tak je to show business, áno. To znamená, že robíš show. Je to iba show, není to naozaj. Tak si to vymyslí a že si to akože prifarbí tie príbehy. Ja to robím naopak. Ja to len skrátim, tak aby to bolo použiteľné. A 90% z toho, čo je reálne, radšej nepoviem, jak môj názor, lebo nechce mi sedieť. To je tak. Takže ja to mám naopak. Takže ne, že to je vážne. To je otočené na srandu a je to brutál vážne, len to je skresené. A 90% z toho mizne. Mhm. OK, snažil som sa to navnímať. A... Prepačujte, vidím, ja mám strašné výčitky, ešte raz. Nič, pohode. Strašné výčitky mám z toho, že som sa vtedy na teba vrhol, po tom zápase celý spotený a ja dodnes vidím môj pot na tvojej hrudi. Je to hrozné, sa na teba pozerať. Tak inside už červené dvere. Ja som bol úplne že v pohode, lebo ono, to sako je... Si bol úplne v pohode s tým, že pred 5000 ľuďmi sa na teba vrhne normálne, že obtlstlý debil, ceckatý a obíme ťa. Vôbec to tak, akože, dobre, ja som taký vážnejší, taký konzervatívnejší človek a ja... Ty si vážnejší konzervatívnejší a nevadilo ti to, áno? Nie. Mhm. Všetko to bolo v poriadku. Ja nehovorím, že si to chcem zopakovať. No. Len hovorím, že je to v poriadku. Ani ja si to nechcem zopakovať, ale je Počuva, mi to ľúto. Je to humor. Bol to tvoj humor, ako pre nás je to humor, ktorý je dobrý, ktorý je zaujímavý a ja som sa naozaj zabával na tom, jak si to robil. Tak to som rád. Čiže vôbec nemám žiadnu výčitku. A to máme vydiskutované, OK, padol mi kameň do srdca, ak sa hovorí. Ja som rád, že sme to prebrali, lebo už sme sa o tom bavili aj vlastne na tlačovke, Fight Night Challenge.
Dobre, ty si mal... Ja sa chcem vrátiť úplne ešte dozadu, lebo ja som ťa začal vnímať prvýkrát ako Thai boxera v Hanuman Gyme. Ja som tam chodil na nejaké amatérske tréningy a tak ďalej. Ja som to robil iba pre pohyb prakticky. Ale ty už si bol normálny zápasník a chodil si k Ferovi starému. A to možno veľa ľudí nevie, že si bol Thai boxer. Teda možno vie, nevie. Ja som takto. Ja som bol profesionálny basketbalista. Ja mám 8-ročné gymnázium so zameraním na šport, IQ 146 a abnormálne EQ, to mám asi 168. A ja som nikdy nechcel inklinovať k bojovým športom, ale ja som si raz zlomil ruku tým, že som dal smeč. To bolo vtedy na zápase, ja som hrával za Inter. To som musel, ja som mal nové športovú prípravu. Ja som nejba, že hrával basketbal, ja som mal na športovú prípravu a počas športovej prípravy som musel chodiť ešte na Inter. Čiže ja som mal normálne počas vyučovania 2 hodiny športovej prípravy a potom som musel ísť na Inter dávať koše. No a už keď som sa konečne do toho dostal, lebo ja som bol len na striedačke, vieš, mne to, ja som mal slnečnicové jadierka, mne to vyhovovalo, vieš. Takže keď už som mal konečne v prvej peťke, tak som dal smeč taký, že som sa otočil a z 3 metrov som padol na ruku, kde sa mi zlomilo predlakte a nemohol som používať ruky minimálne 4 mesiace alebo 5. Tedy, ak názročný som prišiel do ITF taekwondo školy, ktorú vtedy, to bol Pak Cho Min, keď sa nemýlim, bol z Korei, južnej samozrejme, tak ten ma vytrénoval a tam som sa našiel a z taekwondo som prešiel v podstate na Thai box, keď mi odišiel najlepší kamarát do Moskvy a všimol si ma Kohout, tomu ma dali na starosti a Ferostari a začal som zápasiť. Všetky zápasy som vydal KO. Ani neviem jak, ja som sa v tom thaiboxe našiel a keď sa ma pýtali, že kde som boxoval, tak som povedal, že to som videl na YouTube. A tak to aj bolo. Tento box mi moc nevyhovuje, to poviem na rovinu. No, asi oproti thaiboxu žiadny klinč, nemôžeš kopať. Nemôžem nič. Najhoršie na tom, že ja keď dávam zadnú, tak tréner mi musí povedať, že kopni. A ja tú nohu musím nechať na zemi a iba... Zvyk. A iba dať bedro. A ešte najhoršie na tom, mňa nemôže trénovať bardo. Ja si musím k tomu človeku nájsť cestu. A to není jednoduché, že zosynchronizovať to. Mňa nemôže nejaký... Ja som není Zora Coborová, ktorá nahrá na VHS-ku. Ešte starú, že poď! Ty, vieš, a Freddy, aj si kickboxing, že poďme, ne? Freddy, ho poznám, je to svatý muž. Ale to nemôžem takto. Ja som si našiel Míša Vičana a s Míšom Vičanom som sa zosynchronizoval a ten jediný ma môže učiť box, lebo ja to od nikoho iného nepochopím a preto som sa vydal toto cestu, aby som sa držal od démonov. A celkovo to tak aj padlo, že ja točím film, veľký film, najočakávanejší film roka, to je Černák. Zo 70 natáčacích dní tam mám 30. Som vedľa Milana Ondríka, čo si myslím, že to meno, nemusím hovoriť, že kto to je. No a v tom filme je vlastne Eda Gerega brat. A Edo Gerega je môj starý kamarát, ktorého poznám cez Leča a iné legendy, to je jedno. Spolumajiteľ Fight Night Challenge. Áno, áno, je to hlavne, je to, Edo Gerega je hlavne človek, ktorý za 20 rokov nezmenil svoju tvár, čo si ja veľmi cením. A oslovil ma, že či by som teda nešiel do oného a boli natoľko lojálni aj s Matušom Mečiarom, čo je legenda MMA, že by mi zmenili pravidlo na K1, keby som chcel, ale je to pre mňa výzva. Má to byť Fight Night Challenge, čiže ja si myslím, že nech sú nohy, nech mi ich zoberú kľudne, ne jak Bekimovi, ale akože nech mi ich zoberú, áno. A nech idem teda ten box, že je to pre mňa výzor, je to šport, ktorý som v živote nerobil a je to normálne, však nejsem Holyfield, nejsem čaptavý, akože takto na boxe, ale to, čo mám odsraté, to je druhá vec. Ulica a tak, no. No, nie? Tam nie je len ulica, tam nie je bar, čo. Mhm. Dobre, keď chceš, môžeš rozviesť, nemusíš, ale mňa zaujíma ten zápas, čo, ktorý si mal. S Vaškom? No. Tak... Kondícia bola dobrá? Takto. Na to, koľko sme na to mali času a na to, čo som mal v tom, že ja som videl čierno-bielo, ja som roznášal
jedlo, aby som sa aklimatizoval medzi ľudí. Vôbec, aby som začal komunikovať a všetko po tej korone, mňa to zničilo. A kým som sa rozbehol, tak dostanem zápas s človekom, ktorý zápasí každý rok. Zápasí minimálne 2-3 krát do roka. Zápasom má 90. Ja som s Pálom Váško Bucho, to nie je Olgo Hlaváček. To je, on je retard, ale ne retard v boxe, alebo v thai boxe. To je človek, čo má nabúchané, človek, čo má oko. A ja s týmto človekom som mal ísť boxovať. Mal som ísť do športu, ktorý mi je totálne cudzí. Ja viem ísť zem, ja viem ísť hoci, čo sa mi trískať, ja ti viem jednúť popolník o hlavu s prepačením, ale neviem boxovať úhyby a neviem čo, Pálo Váško, áno. A Pálo Váško je stále v gyme, non-stop. No, ja na to čas nemám. Takže to bola pre mňa obrovská výzva, bol to jeho nápad, on ma chcel doslova, lebo vie, že keby mu tam vyletel lakeť, koleno, hoci čo, je to znesem, áno, samozrejme. Ale on by to mal stokrát horšie. A boxovať s ním, ja som, keď som prišiel k Vyčanovi, mal som 130 kg a vydržal som 35 minút, sekúnd, pardon, na mechu. Čo bolo strašné. Ja som schudol kvôli Váškovi 18 kg, do toho som točil film, do toho dabujem, do toho s Jarom Sabom, s Jerrym vypredávam stand-upy, lebo mám taký projekt, že Dirty Combo. A s tým, čo sme robili, si myslím, že to dopadlo veľmi dobre. Chýbalo nám 3 týždne na to, aby sme to dotiahli do toho, že to bude úplne dobre, ale myslím si, že s tým, čo sme robili, to dopadlo fantasticky. A naháňať niekoho s hentými kelami, čo som mal, teraz už ich nemám a budem mať ešte menej, 3 kola s rukami hore, pretože u Váška treba mať ruky hore. On čakal na Lucky Punch. To znamená, že on mi bude ustúpať. On urobil jeden krok. Ne, ja som urobil jeden krok, on urobil 3. Takže dopadnúť ho bolo viac menej nemožné. Preto som luftoval, preto som ho naháňal, lebo on je takto. A čo ja mám s ním, keď ja nemám... No, akože nebol to jednoduchý zápas, pretože ja som to hneď hovoril, že ťažké. On je non-stop v gyme. A ty ideš do toho v podstate z takého toho iného prostredia, nešportového, že už si žil iný život, nie úplne ten fighterský. No dobre, ale aspoň teda myslím, lebo neviem, ale tak som predpokladal. Ďakujem. A poďme do toho humoru, že kde si ty objavil, že si ten humorista, lebo to sa musíš narodiť s týmto. Počuj, jasné, no to som chcel každému povedať, že nedá sa, že niekto povedal, že tento stand-upista, alebo že tento človek niekedy nebol vtipný a teraz je, nemôžeš nebyť vtipný. A že teraz byť, alebo čo, to buď máš v sebe, alebo to nemáš. Akože veľa ľudí, ja, samozrejme, ja znesiem kritiku, veľa ľuďom nevoní môj humor. Čo ja úplne plne akceptujem, pretože... Tak to je asi normálne, ne? Jasné, ja som človek, čo si toho veľa odsral a ja mám slang, aký mám a to proste nezmeníš, keď si v nejakom onom... Keď sa raz naučíš nejak chodiť, alebo si v inom niekto povie, že... Ty si v 90 rokoch zostal, ty si nezostal v 90 rokoch, ty si v nich žil. Tak nemôžeš to zmeniť proste, to je tak to cítiš. No a ja som aj najhoršie situácie v živote obratil na humor. Ja som toto, čo dávam, som dával aj na tých konci 90 rokov. Akože to, tu nemôžem rozprávať, že kde a komu, ale... To je normálne, že na Taratinovku, čo ja som porobil, tak to môžem spomenúť len jednu príhodu, ktorú mám na stand-upok. Napadol som kriminálku vibrátorom. Kamarát mi poradil, že je to skvelý nápad, že tak ten človek, čo sa mi vyhnal, že cez internet to neudá a ja som bohužiaľ neodádol, že to ten človek není a napadol som iného a zistil som, že to bola chyba. No, samozrejme, áno. A to som 9 rokov sedel po odísanej karavele. Viem to aj z inej strany, takže viem pochopiť úplne totálne všetko a som rád, že som tu. Akože, áno, dá sa očakávať, že si veľa vecí prežil. Niektoré teda sú nepublikovateľné, ako si sám oznamoval teraz. Samozrejme, ale z toho, čo je publikovateľné, ešte vieš niečo vyťahnuť z Talona? Stalo nám, že neviem, čo z tohto je publikovateľné. Hlavne chcem povedať,
mládeži, akože však keď to sleduje väčšinou mládež, ne, alebo väčšinou mladí asi, ľudia. Asi, áno, asi, hej, mladí. Že není dobrý ten deal, alebo tá cesta, že vydať sa že za gangstra, alebo takéto niečo. To môžem povedať z vlastnej skúsenosti, lebo veľa ľudí, čo už má odsedené, alebo čo sa proste zažila, tak si myslím, že nemali byť vagabundami. Na druhej strane si treba uvedomiť, že keď už niečo robíš, tak počítaj s následkami. A to si väčšina mladých ľudí dneska proste neuvedomuje. Všetci vidia iba ten virtuálny svet a to, čo sa deje na internete, to je sveté. A ja si nemyslím, ja som preto vyzval loka. Ja si nemyslím, že je správne dávať deťom do hlavy. Človek, čo má deti, to pochopí. A ja, človek, čo som robil v štátnej správe, robil som aj na inej, aj na jednej, aj na druhej strane. Nemyslím si, že je správne dávať deťom ten... To, že teraz, že to je super, že ja teraz predávam drogy a chodím tu so samopalom a v kukle. Nech si uvedomia najprv ľudia tie následky, čo to znamená a čo to značí. A násilie, proti len násilie. To si naozaj myslím. Ja keby som napríklad, keby som pracoval na kraji, na násilnej, tak okamžite zoberiem, ani sa ho nepýtam za nejaký klip alebo za niečo. Rozflakám po onom. Ne, akože takýto čurák. Nemôže si toto dovoliť. Keby som toto spravil ja, čo on robí, že ja natočím takýto reperský klip, tak to nie, že NAKA uzavrie celé, one, mňa zoberá, že vylodenie v Normandii, alebo ja neviem, vrtuľníky, to všetko, že čo si videl v druhej svetovej vojne, to ma bude brať. Ale to v živote neurobím, pretože mám deti. A záleží mi na tom, aby deti boli v pohode, lebo pretože deti sú sveté a to sa netreba vôbec chýtať. Rozumiem, akože tie klipy sú asi... Alebo takto, že dá sa povedať, že je to vymyslená story, asi je, preto to funguje a preto to môže byť. Všetko je show business. Všetko je show, my robíme show pre ľudí. Ja som to hlavne zobral aj s tým Vaškom toho, že ja robím čísla a to, že ľudí zaujíma, že napríklad človek ako ja, s prepáčením starý kokot, 40-ročný teraz dojde do ringu a ide sa byť. Je to zaujímavé, je to, bolo to zaujímavé aj pre mňa, aj? Ale furt je to show business. Robíme show pre ľudí a nemôže niekto sa premostiť do toho, že toto je naozaj, pretože treba pamätať na to, že pozerajú to nás ročne, je to internet, je to veľká zbraň, je to veľký zásah proste do vekovej kategórie od A po Z a treba na to pamätať, že to pozerajú aj proste deti. Jak teraz na tej tlačovke... No, ja mám barona rád, ja to tak ale poviem, musel že ty si to tlačiť. Tak akože decentne prerušil toho barona, ako rozprával vlastne smerom na ženu niečo. A zdalo sa mi, že si do toho prišiel, že si to tak decentne prerušil. Z viacerých dôvodov som to prerušil. Prerušil som z toho dôvodu, že v prvom rade poznám otca tej baby. Mm-hmm. Poznám ho 20 rokov. Prvýkrát som sa s ním zoznámil, vtedy a vtedy, tam a tam. No a nemyslím si, že niečo, čo pozerajú deti a názročný, ja si nemyslím, že je problém to, že ja neviem, ty máš teraz problém s nejakou babou a teraz ty dojdeš a pozera sa na teba 50-70 ľudí, kde sú aj deti a ty začneš, koľko píčo oholíč a ty kurba a ty neviem čo. To není vysvetlenie, to není dobrý deal. Ja keď mám problém s niekým, keď mám problém s lokom, tak to poviem takto. Aby to bolo znášateľné, ne? Nepoviem to tak, že počuj ty kokot a zabijem ťa, alebo takéto niečo. To sa takto nerieši proste. Takto to má byť a myslím, že takéto problémy, keď vlastne osobný problém by sa nemali riešiť takto na verejnosti. To je celé, preto som to, Čepovi bolo normálne z toho normálne, že zle. Ja som to videl. Takisto som Srb, jak on. Takže ja... som to chápal úplne presne, my sme takí iní. Fučík není moc srbské meno, ale počúvaj ma. Čo? Že Fučík není moc srbské meno. To mám po mame. Je, tak potom dobre. To teraz... som záslobodná, aby si bol obrázať. Ja aj tá. Dobre. Ale ženu mám srbku ináč, keby si to vedieť. Ako? Ženu mám srbku, keby si to vedieť, jasné. Tak zaujímavosti sme zistili. No a dobre, poďme sa pobaviť o tom zápase, ktorý ťa čaká teraz. Ten cetok som si nechal spraviť ináč, keby si chcel vedieť. A toto bol štúpel do vane.
To som nechal vo vani. Toto mi robil pajer a trošku mi to zdvihol na one, čiže teraz som o mnoho lepší. Tak akože bol to náročný zákrok, ne? Veľmi, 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 akože vieš, len vidíš to, som mal moc spadnutý ten cecok oproti tomu pravému, to bolo že, fakt, že napred. Ale pavúčina zostala, zachovala a toto, to som bol veľa dní hore. A neviem, čo to znamená stále, ale znamená to, že tretia strana si môže dať pohov. Aj keď milujem trojky, ale toto môže ísť preč. OK, tak teraz máš zápas s Janom Strausom. To je brat Reného. Áno. A on robil box niekedy? Lebo to ani neviem. Ja ho registrujem tak, že asi pracoval. Na rozdiel od Palaváško, že robil. Robil si celé taxikára, ale robil. Áno, a ale je chalan z ulice. To, že pracoval, OK, ale to, že či robil box, lebo to neviem. Asi nerobil. Či robil? Ne. Čiže ty ideš teraz ako favorit. Možno robil box, viete, však ja som došiel takto raz do Žiliny a som mal zápas s takým boxom, až to bol najlepší, môj super. A tam bolo, že box s hranolkami. Možno robil niekedy, že box s hranolkami, alebo že box s kuracím mesom, okay. Alebo box s rýžou okay. Na poli falafel. Okay. Okay, tak to možno robil box, okay. Ale okay. Tak to nerobil. A vieš, čo musí byť pre neho, že ide so mnou, akože však nejsem Holyfield. Ale človek, čo v živote nič nerobil, iba robil, ako pracoval, musí teda všetko toto absolvovať. Ako ja sa tiež nej som nadšený, že musím ráno vstávať a tak kondičko, všetko toto trpeť. A že mi je zlé, nemôžem si dať ani kávu a nemôžem sa ani tak nájsť, ani toto. Ešte ja blbec prostý poviem, že schudnem na 100 kilo bez píka a šalátov a potom si dám krupicovú kašu. Večer mám z toho také výčitky, ako by som predal 5 kg heroínu pedofilom a neviem zaspať. A teraz ráno už normálne, že to vybehávam a som 4 hodiny v gyme z jednej krupicovej kaše. Do takýchto problémov som sa aj dostal, to som mal niekedy o mnoho horšie. Čiže všetko toto musíte peť Strauss oveľa horšie. Že ja viem, čo to je dostať kopačku do hlavy, ja viem, čo to je dostať gumeným projektilom cez hlavu. Ja viem, ale on to chudák musí trpeť, takže za to toho rešpektujem. No dobré, ale ide sa to zápasu ako favorit troška inak, ide sa to zápasu ako spalom, lebo však spalom si vedel. Toto bude úplne celkom iné, pretože ja nechápem niečo, že ja som po zápase s Vaškom vypil 2 litre vína, kým som sa dostal do šatne. Čiže ja som si išiel ruka hore, samozrejme je december, takže ako stand-upový komik som bol dosť vyťažený. No a ja som sa zabudil po Silvestri, to si pamätám, bolo to asi 1. alebo 2. február. Takže vtedy mi oznámili aj ten zápas a tak sa to nieslo v celom tom duchu. Ale po tom ťažkom Silvestri si povedal, že dobre. Teda. No, tak akože nechcem sa vyhovárať, každý mal ťažké Vianoce a ťažký Silvester. Ja som ich mal až moc ťažké a zobudil som sa až vo februári, kde som povedal, že ja sa do toho ringu vrátim úplne iný, ale úplne iný. To znamená, že ja schudnem na 100 kilo, čo je moja zápasová váha, čo som nejaký zápasov v thaiboxe, som mal 9,8. A to je úplne o inom a tak sa aj stalo. Teraz mal za sebou asi tretí tréning a povedal aj tlkanec, že úplne iný som. Je to oveľa, je to iné, lepšie. Strieľam to, proste hýbem sa. Je tam tá pamäť, ne? Bíčan mi povedal krásnu vetu. Mám ti pripomenúť niečo? Jebnem teraz na teba 20 kilovú vestu a boxuj. To si bol predtým. Teraz si inak. Tak aj je, no. Teraz je to fakt iné ten box a myslím si, že spravím úplne dobrú show tým ľuďom. Lebo ja tam budem búchať, ja moje skacka, ja sa cítim úplne super. A strieľam to. Bam. Akože ja súhlasím, aj som počul veľa o tebe, že tie rány boli dobré. Ja som ten zápas tvoj ešte, keď si začínal, nebol som na zápase. Možno na nejakom Hanumane, neviem, nepamätám si, či tam aj ty mal zápas. Ne, keď som zápasil v thajskom boxe, áno, počkaj, jeden som mal tu v Bratislave. No. Dostal som človeka, ktorý ide K1, ktorý si platil u Bonžavského dokonca súkromky. Vtedy som ešte robil, však to není už vôbec ne, že hanba, ale vôbec to není, že tajnosť.
Zabil som s policajtami, sedel som policajné karavele a si pamätám, že vtedy som po 12-ke došiel do zrkadlového hája, dal som si dole uniformu a zostrelil som ho v druhom kole. Len tak od nervov, pretože... A prečo ten tajbok skončil u teba? Pretože keď sa dvaja 100-kilových chlapí idú kopať, tak to nemôže dopadnúť dobre. A keď dostaneš 40 eur za to, že sa ideš pozabíjať s tým druhým a si rozkopaný, si dodrbaný a proste v živote už nevystrem ruku, to mi 6-krát otočili v klinči, zlomili mi lakte, tak ti to za to nestojí. Ty to takto zhodnotil. No, strašne veľa odriekania, to stojí strašne veľa času, to potrebuješ, nezarobíš na tom nič, je to len vášeň. A musíš to selektovať, keď si starší, tam, že? Či vieš, či to je vášeň, alebo hobby, alebo či to je tvoj život, či chceš ísť takto. Ja si myslím, že to je môj názor, že nechcel by som v živote profesionálny fighter, pretože keď sa mi raz zlomí členok, alebo on po mne ani pes neštekne, že mám 5 opaskov, na to úplne jebať, ľudia na mňa zabudnú za 3 mesiace. Takisto to berem aj v showbiznise. Som také isté hovno, jak som bol predtým, len som známy. To znamená, že mi jebe a všetci o tom vedia. Ja môžem kľudne skončiť v normálnej robote za 3 mesiace, lebo viem, čo to je, keď dojde na psa mráz. A toto veľa ľudí nerobí. Veľa ľudí na to zabúda. Ale ja tu nejsem o toho, nejsem nejaký moralizátor, alebo nejsem tu o toho, aby som hovoril, čo bude, alebo čo nebude, nejsem nejaký prorok. Ľudia by mali mysleť srdcom, si myslím, a mali by zahodiť masky a nehrať sa na to, čo nejsú. Všetko, čo ide, je iba show. Súhlasím s tebou v tomto. Ten rozhovor sa mi ľúbi, že to je troška inak. Znova vidíme Fuča inak ako bežne pri tom stand-upe. Ale ten stand-up kedy vznikol, Fučo? Že... Ja si nemôžem robiť všade stand-up. Musíme vidieť aj normálne tí ľudia, lebo vieš už, keď je niečo prehnané a keď je ťa dosť, tak ľudia s prepáčením píčujú už. Vieš, že už je to prepálené tak, jak keď ja idem bomby. Aj najlepšiemu kamarátovi, čo ma pozná 23 rokov, 25, tak zoberiem energiu, lebo idem. Počkaj, a ty sa na to musíš pripravovať, alebo ty to strieľa sám? Ne, ja to strieľam sám, ja sa na to nemusím pripravovať. A čo sa týka stand-upu, to ti strašne veľa emócií ti to ubere. Ja som teraz dvakrát za sebou vypredal najprestižnejšie, najväčší comedy club v Ostrave, čo má Štefán Kozub, dvakrát za sebou. A môžem ti povedať, že týždeň som sa spamätal z toho, aby som nabral vôbec emócie alebo čo, lebo ja som to... Tak od srdca tam boli úplne super, boli tí Češi a úplne bolo, pre mňa bola veľká podstata, že vôbec som to, že vypredal okamžite za 2 dní a 2 dní po sebe. Že tým ľuďom som bol niečo dlžný a dal som zo seba, povedal by som, že najviac. Ten prvý je, že úplne najviac. A to mi strašne veľa zobralo, lebo to, čo tým ľuďom dáš, to ti je zoberá. No a tak to funguje. So Štepanom ty máš aký vzťah, dobrý? Super, úplne perfektný. Je to perfektný človek, je to dobrák. Nevypráva vôbec cesty, normálne všetko, čo poviem, hlavu aj petu, hlavne je tam veľmi šikovný. A na to, jak je mladý, tak je strašne hore. Akože. A čo cením, je, že on urobil jednu vec, ktorý, to na nebo veľa ľudí, urobil to Kroner, tým, že vlastne na mňa vsadil, že čo sa o mne hovorí je jedna vec, ale on vie, že on mi verí. Tak aj bolo, tak som takto mu to vrátil dvakrát. A aj Kozubovi určite rozprávali, lebo ja som niečo v Harry Potterovi Voldemort, že o mne sa nerozpráva. No ale Kozub mi veril. A ja som mu to oplatil. Rozstrihol som to tam, totálne som to tam rozkopal, proste tí Češi boli zo mňa úplne nadšení. Mal som standing ovation. A kúkal on za mňa puk, že čo dokážem zo seba dať. A hovorím, OK, však išiel si vlastne do rizika. Ty si spomínal teraz Kronera, ja sa tam zastavím, že niekto ťa oslovil s tým, že počuje si dobrý, poďme z toho niečo spraviť? No Kroner ma hneď nabral z toho, že Kroner, že Kubo ma oslovil po Local TV, po tom, čo sme si spolu, ja, Čekovský, Kroner, v tejto molešnej Moloch, sme si
Ja som spravil rybičku, bariaké veci, som jediný človek. Rybička bola top, tu som si strašne išiel. S Čajkovským som, ja som jediný s Čajkovským prežil battle. Neprežil, len ja, to ti povie sám Čajky. No a Kubo mi veril, Kubo, že si v pohode, hovorím som. A vtedy som ešte roznášal, normálne, že jedlo, hovorím som, že aklimatujem sa medzi ľudí. A on, že mám pre teba akože takú ťažšiu, ale že nejakú rolu. Že či by si to zobral, akože povedal mi to zo slušnosti, ale bolo jasné, že to musím brať ja zo slušnosti. Tak som povedal, že samozrejme, že to zoberiem, no a už som bol naspäť. A už som sa dostal do tej partie, ja, Cinko, tá Hološka, Milan Ondrík a už to išlo. A super. Po 6 dňoch som dostal text ináč. Bolo to super. Mm. 6 dní som nič nehovoril, iba som zabíjal a rozbíjal podniky a už som po 6 dňoch povedal Kubovi, že akože... Ja viem, že človek je nespokojný, niečo by som mohol povedať, tak, ne? Tak, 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 presne. 6 dní som hral toto a po 6 dňoch som povedal toto, že... Zavolajte mu sanitku. To som musel povedať po 6 dňoch, chápeš? Jaké to bolo zlé. Ale v tom sa nesie celý film. Áno, kúkaj na to, ešte to tam z inou hľadu. Ale hlavne, že vedia, že vieš rozprávať, vieš. Zavolajte mu sanitku a musel som to horehronsky povedať. Sanitka, chápeš? OK. To je strašné. Ináč nechce sa napýtať. A jak vznikol ten tvoj stand-up, že sa dostal proste na podia? To ma zaujíma, že dobre, Lokal TV asi bol odrazový mostík? Ne. Ja som sa dostal úplne náhodne na internet, pretože kamoš ma natočil niekedy v poobednejších hodinách, nezmyselný deň, že fučo, daj niečo, ja som to dal. To bol ten Mariňák vlastne. Áno, Mariňák, dva štáty som uvedol do toho, že som akože retardovaný oný a pokračoval som v tom. Áno, áno, áno. Potom ma oslovil Kubo Kroner, on mi nejak zavolal cez Nový Baver, alebo neviem, cez koho to bolo. Ma oslovili a Lokal TV nefunguje na tom, keď si niekto myslí, že my nemáme niečo napísané, alebo že to nám niekto dá, to ne. Mne povedali o pol štvrtej po obede, zavreme ťa do priestoru a urob na sratú rybu. A ja kúkam na Kubo, že ti jebe, ne? Že je sreda, ne? Po štvrtej a ty ma chceš zavrieť, že mám byť nasratá ryba. On že predstav si, že si nasratá ryba a hovor. Tak to fungovalo všetko. Tam si sa dozvedel, jak je kto vtipný. Akože skúsili si to bariakí ľudia. A to chcem akože... Teraz nechcem niekoho dehonestovať, ale všetci ma pýtajú, prečo už nerobíš tie videá? Tá ryba bola top. Z jedného dôvodu nerobím tie videá. Že... Ďakujem, že tá ryba bola top. Akože to bol, počuj, to bol môj jedinečný priamo. Som on nasratý, ako vedo. A to som dal od srdca. Ale dôvod, prečo nerobí video, je prostý. Pretože dneska robí video každý, čo není vtipný. A keď není vtipný, tak si pomôže, že 500 krát niečo zostriha na TikToku a urobí si, že jeden obraz, druhý obraz, tretí obraz. Ale ja sa pýtam jednu vec. Že prečo to funguje? Ja neviem. Ja viem. Úplne si to trafil. Ja viem, prečo to funguje. No, ja už som na to došiel. Akože tak to som musel som obetovať nejednu noc na to, ale som na to došiel. Že prečo nechcem byť kokot prostitútka, čo robila na priváte, už dneska sa nebola prostitútka, volá sa OnlyFans a potom začne robiť recepty na chrubicovú kašu s kokosom a mandlami. Do piči, ako keď ťa vyjebe 17 Ukrajincov za deň, tak si čo povieš po všichte, že Ježišmarja, ja som zabudla, ja viem spraviť krupicovú kašu s mandlami a kokosom. Však čo ti drbe, ne? Však jak na to došlo asi? Všetko je to vykradnuté, všetko je to fake. A zase sa hrajú na niečo, na čo nejsú. A jeden debil spraví niečo a ďalší to po ňom zopakuje len v iných jazykoch. Pane Bože. Čiže vlastne niekto zistí, že toto funguje? A jasné, to... samozrejme, ne? Niekto zistí, že takto to funguje a ide iba v tom jednom koncepte. Ja nerozumiem jednu vec, že rôzni ľudia, rôzne kultúry, rovnaké vtipy a rovnako fungujú v podstate stále. A hlavne to není vtipné. No, že si to ale pozrieš, deti to žerú, lebo dneska je tá doba, že... On to veľa ľudí nepochopí, čo teraz poviem. Ale dnešná doba není o tom, že človek má srdce. To je iba to pozlátko. Čiže už ani ten veterník nechutí do prdeliek od Dubčeka niekedy. Fakt, že si zajebal veterník. Ale je to len pozlátko. Je to všetko len tak. Je to, jak keby som mal, ja neviem, jak keby som žral diabetický
diabetický zákusok proste a mal byt z toho, že to mám jak oporák. Prepáč, to je kriminálny výraz. Oporák je byt. Okay. Kedy si kriminálka dá byt oproti svojmu bytu a sledujete, áno. A mal len oporák a mal tam nafejkované veci, že tuto žijem, tuto som a tuto mám. Tak funguje celý svet dneska. Takže je to len na oko. Že nedoneseš rúže frajere preto, lebo že to tak cítiš. Ale preto, že sa to tak nosí. A preto, že je to tak na TikToku a preto, že to povedala namachlená píča, čo má normálne, že toľko šmíniek na ksichte, že keby vyrobila Ford Knox, tak nedám opoznávačku. Ale akože, áno, Boha. A tá myšlienka je, áno, súhlasím. Dotožujem sa s tou myšlienkou. Asi by som to tak dobre nepovedal ako ty, ale súhlasím s tým. To nevadí, aj tak si dobrý. To nevadí, ešte si povede úplne. Nemáš mi kľúč do zajtra požičať. Ale dojde ku fórum o pol štvrte. Nefak? Ale ne, že nedojdeš. Dotočíme, vybavíme. Všetko. Dobre. Fučo, čo chceš teraz do budúcna ty dosiahnuť? Máš nejaký svoj sen, cieľ, čo by si chcel? Naozaj, že toto, áno, idem potom. Áno. Chcel by som dosiahnuť to, že ja celý život viem, že mám v sebe určitú vec, ktorú chce veľa ľudí a nemajú ju. Áno? Je to dáda, zároveň to je prekliatie, áno, všetko niečo stojí a samozrejme mňa, to nie je len tak, že ja som vtipný, alebo poznám veľa ľudí, alebo že máš rešpekt, alebo niečo, to si všetko pýta svoju daň a je úplne jedno v jakej podobe. Je to o to, že ja chcem niečo zanechať na tomto svete, kým odídem a to je, že aby bol môj syn na mňa hrdý, aby som odovzdal čo najviac z toho aspoň, nech to zachránim z toho, že už nemá kompletnú rodinu alebo niečo, ale nech je z neho človek taký, aký je, alebo on má dobré srdce. A chcem, ja viem, že tým nenapravím svet, ale chcem dať proste ľuďom, ne iba mladým, ale aj tomuto hnu, to najviac, čo zo sebe dokážem odovzdať a odídem som z toho sveta tak, aby som odišiel s tým, že som im za to najlepšie zo seba. Ne to najhoršie. To najhoršie som si odsela preto, aby som zo seba dal to najlepšie. Takže to najcenejšie, čo mám, je humor, láska, porozumenie a vyvarovať ich vecami, čo sú len pozlátko, alebo nejaká ilúzia, alebo v niečom, čo si myslel, že sú dobrí. Ne, ja som si to odsral z iných stran a viem, že tie veci nejsú dobré. A vedel by som im ne iba poradiť, ale aj povedať niečo z toho, čo som si prežil, aby zvážili svoj postoj k životu. Takže odovzdať len to najlepšie tým ľuďom. A to sú asi tie najzákladnejšie veci, ktoré by som... Toto som už povedal akoľvek predtým. Jo. Dobre, ako... Klobúk dole, predtým aj čo si na záver spomenul fanúšikom. A však nemá dôvod asi to nejak vychvalovať, lebo je to presne tak, ako si to povedal, ako to cítiš. A kto tomu verí a kto už uveril, tak si to berte. Lebo takto. Za mňa to tak proste tiež funguje nejako. Ale no povedz, kľudne ešte. Chcel by som iba povedať takú krátku vetu, ale výstižnú. V celom tomu za mňa je, že nie som kokot. Akože, krásna bodka, keď si to vyšlo, nie som kokot. Krásna bodka nakoniec. Dámy a páni, s Fučom končíme v podstate túto časť rozhovoru. Ešte nás čaká druhá časť, ale tu si musíte pozrieť, viete kde? Na benefitoch, teda na tom bonusovom programe Refresheru, tak čekujte. Fučo, díky za rozhovor. Ja díky, čau. Dávam dokopy druhú svetovú vojnu a napodobnem Hitlera. A nemôžeš to povedať. Tak bol to Gašparovič, ale ten už nemôže fúkať podľa mňa. Sa dodnes pankáč a dodnes rebel a dodnes sa stotožujem s tým názorom. Ten si dozíde na piku a myslím si, že Batman je úplný piker. Ale totálny. Tí ľudia, čo to robia, väčšinou 90% z nich si nenesie ani následky, ani si nejde na hranu.